Takže vítam vás na prvých majstrovstvách sveta fitness detí 2010 v Bratislave. V prvej kategórii taktiež máme súťažiacu zo Slovenskej republiky. Je to Michaelka. Ako sa cítiš po súťaži? Celkom dobre. Čakala si až takýto úspech, druhé miesto? Nie. Ako sa pripravovala na súťaže? No tak, trocha sme zmenili strávu, aj som začala cvičiť viac, no. A koľkokrát do týždňa trénuješ? No, teraz sme trénovali celý týždeň, ale odakedy máme jeden deň voľno. A trénujete kočky spolu? Áno. Tu máme taktiež ďalšiu víťazku. Je to ale vo vyššej, staršej kategórii, v druhej kategórii. Tatianka, ako sa cítiš po súťaži? Veľmi výborný, lebo takýto úspech som nečakala. Áno, je to krásne tretie miesto. Ako trénuješ? Tiež takisto, zmenili sme stravu, pritvrdili sme tréningy a domov sme chodili viac zničené. Ako to stiaš popri škole? Normálne. Teraz začali prázdniny, keď sme začali viac trénovať, tak v pohode. A čo, druhá stačná? No, ja to stíham v podstate dobre, lebo keď prídem domov, tak si hneď robím úlohy a tak. Super, kočky, tak ja vám ešte raz gratulujem k vašim úspechom, želám vám ešte veľa úspechov do budúcna a snad sa uvidíme na ďalšej súťaži. Díky. Skupinu dievčat, dievčatá, ahojte. Dobrý deň. Môžete mi chludne týkať. No, tak ahoj. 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 Čau. Ako prvé vám bude zaujímať, skúste nám sa predstaviť, koľko máte rokov, odkiaľ pochádzate a ako dlho sa venujete tomuto športu. Ja sa volám Tatiana Kožuchová, fitness cvičím vo Zvolene a tomuto športu sa venujem už 5 rokov. Vy tri dievčatá ste mi pred maličkou chvíľou spomínali, že pred týždňou ste absolvovali Európsky šampionát v Budapešti, tak skúste približiť našim čitateľom, ako ste tam dopadli a či ste alebo nie ste spokojné s umiestnením. Ja som skončila na prvom mieste a dúfam, že to pokúsim sa urobiť všetko preto, aby to tak dopadlo aj zajtra. Vy ste spomínali, že tomuto športu sa už niekoľko rokov venujete, určite tá príprava je náročná, takže skúste skrátke každá povedať, ako často trénujete, aké tréningy absolvujete, či je to posilovňa, či je to ten tréning tej gymnastickej zostavy. Skúste. My trénujeme 5 krát do týždňa, pred súťažou máme jeden deň čisto len pozovanie a posilovanie a keď je ešte ďaleko od súťaže, tak chodíme na gymnastiku do detví. Ďalej by ma zaujímalo, či príprava na takúto súťaž zahŕňa aj úpravu stravy. Či pozeráte na to, alebo sa zaoberáte aj tým, že ten jedálny lístok máte trošičku upravený, pretože tento šport do určitej miery si to vyžaduje. Skúsim. Ja možno občas nejaké 2-3 dní pre takýmito dôležitejšími súťažami vyradím sladké. Dobre, dievčatá, nebudem vás ďalej zdržiavať. Máte pred sebou zajtra náročný deň. My všetci vám držíme palce a
môžete všetkým tam na Slovensku, ktorí to budú pozerať, tak zakývať. Dobre? The first
chcete to prebrať? Áno, presne však. OK, jo, vaša kúzba je. Ďakujem. OK. Hojod. Lávo, to je. Prende, OK. Vaša kúzba. Ej, stupno. Mosolyog. Látom még egy... Medailu. No tak som dúfala, že bude ten medaila, ale tak spokojná. Prvý rok súťaženia, vicemajsterka Európy, vicemajsterka sveta. Tak musím ťa pochváliť, páčila sa mi voľná zostáva, aj telo už bolo lepšie, len trošku nabrať. Ukáž, čo si vyhrala ty. Medailu ešte. Takže gratulujem. Ďakujem.